Takže príde folklórny súbor Šumiačan. Ja viem, že ste sa na nich veľmi tešili. Ale už môžu pomaly aj prichádzať, a kým budú prichádzať, tak mi dovolte krátku charakteristiku, lebo určite vás čosi o tomto súbore zaujíma, veľa o ňom samozrejme viete, ale dnes je príjemný čas na to, aby sme si to všetko zopakovali. Súbor pôsobí od roku 1957, keď bol založený z iniciatívy bývalého člena súboru Jánošik z Olomouca, pána Jána Molenta. Pán Ján Molent pôsobil v jednej osobe aj ako organizačný, aj umelecký vedúci, ako choreograf, aj ako primáš ľudovej skupiny. Pôsobil pri súbore až do konca 90. rokov. Folklórny súbor Šumiačan má za sebou veľmi veľa úspešných vystúpení, zahraničných zájazdov, účasti na rôznych festivaloch a ich vystúpenia, predstavte si, sa rátajú na vyše 1000. Tak to je úžasný, nech sa páči, môžete zatlieskať. Ale keď to tu mám už napísané, poviem vám aspoň v skratke, kde všade účinkovali, to stojí za to. Maďarsko, Poľsko, Nemecko, Juhoslávia, Taliansko, Čína, Spojené štáty americké, samozrejme účasť v rozhlase, v televízii, vo viacerých filmoch, významných celoštátnych spoločenských podujatiach. V súčasnosti pracuje pod vedením pána doktora Šimona Karoliho ako organizačného vedúceho a choreografa pána magistra Mariána Čupku. V poslednom čase sa súbor výrazne omladil. Pribudlo viacero mládencov a dievčat z radou študentov, ako aj dievčat, ktoré sú ešte žiačkami základnej školy. Svoj repertoár čerpajú z vlastnej obce a z blízkeho okolia a je zameraný na spevy a tance pri rôznych pracovných príležitostiach, ako aj zvykoslovia počas roka, ktoré sa doteraz zachovali a dodnes sa Šumiaci aj dodržiavajú. V tomto roku nahrali aj prvý profilový CD nosič folklórnej skupiny Šumiačan, ktorý bol nahratý v minulom roku a ktorý je záujemcom samozrejme k dispozícii, takže kto bude mať záujem o CD nosič, nech sa páči, príďte za nimi, za folklórnym súborom, za vedúcimi, ale aj za niektorými členmi a oni vám radi poskytnú informácie, ale ja už nebudem predĺžiavať. Folklórny súbor Šumiačan. Maruša, nevesta, to znaczy to moją krsniatką. Ona wam za miszą bardzo dawno hľadela.
No veď aj Mišo za ňou, samozrejme, nie? Ale jednoho dňa pribehne vám celá zadýchčana ku mne a chváli mi. Joj, krsno moja, či vy mi neznáte pomôcť a poradiť? Bo ja sa vám o Miša bojím, bo za ním vás veľa dievo kúka. No ale znáte kočkúka? Tá kúka, ja jej tak varím. Tá znáš čo, Maruš moja? A my počaríme. Varím jej a tu na stolok si siať. I dozadu sa ty nakloň. No a potom vám hľadím zľava, zprava, do boka, bo to dneska ľudia barsklanie. A znáte čo, zjala som vám palenku a tak pomedzi cícky som vám mievala tú palenku, vera hej, a tak, a nielen tu, na holo, tak pomedzi cícky a ona vám ju a tu, pod pupkom, do druhej fľaši lapala. No, Maruš moja, keď sa Mišo z tej palenčuhy napije, na druhu nepozre. I tak sa vám stalo. Na druhý deň chlopci prišli po fraju. No a Mišo už od jej obloka sa ani nepozrel na druhu. Len tam vám ostal. I na šop sa vám vťahli. No, a také divy vám tam na tom šope robili, čo už ani mačky nemriavčali. Vera, ale už idú, že by ste ma neprezradili. S Pánom Bohom vám, ľudia moji. Oči
Nemáme im však? Tak im ešte raz zatlapkajte.